Podcasty. Zdravím vás, moji milí priaznivci. Ako ste sa cítili pred splnom, počas a posplne? Mali ste dostatok energie a elánu? Alebo naopak, cítili ste únavu, nervozitu, nepokoj, sozenie v očiach, točenie v hlave? Ak ste to tak mali, tak viete o tom, že máte problémy s trávením, ak nie, tak vám to hovorím. A ja vás srdečne pozývam na môj kurz Slezina a žalúdok, ktorý začíname od 20. februára. Bude to trvať jeden mesiac. Raz do mesiaca dostanete informácie do mailu a raz do týždňa budete mať so mnou živý webinár ktorý môže trvať hodinu, dve, tri, je to len na vás. Koľko sa pýtate, toľko bude trvať. Takže okrem toho, že ja vám podám informácie, budete mať možnosť na opýtať na čokoľvek, čo súvisí s tou témou. Ja vás naučím, aký ste konštitučný typ. Aké potraviny a bylinky sú pre vás hodné a ktorým by ste sa mali vyhýbať. A ako bónus ešte dostanete odo mňa po skončení kurzu, zdravotnú konzultáciu zadarmo. Tak ja sa na vás teším. Ahojte, hajnalka. A ak vám to nerobí problém, ja vás poprosím toto video prezdielať sladom k tomu, že Facebook ma blokuje a nedovolí mi zdieľať videá. A keď chcete, aby ste mali možnosť tieto videá kedykoľvek pozrieť, tak si dajte odber cez YouTube kanál a hore vpravo máte zvonček a keď si ten zvonček označíte, tak vždy vám príde informácia o tom, keď pribude nové video. Tak ja sa na vás teším. Ahojte, hajnalka. Magické podcasty.